Vážení používatelia, s radosťou vám predstavujeme vlajkový produkt ekosystému U-Chain, platformu automatizovaného obchodovania U-Trading. Na platforme sú k dispozícii automatizovaní obchodní boti určení na spotové obchodovanie v pároch UCN USDT a BTC USDT na rôznych kryptomenových burzách. V tomto návode vám ukážeme, ako pripojiť obchodného bota k vášmu účtu na burze HTX. Ďalším krokom po zakúpení Performance Packu je aktivácia bota. Na tento účel prejdite do dashboardu a kliknite na Aktivovať pri botovi, ktorého ste pridali. Pred vami sa zobrazí okno s výberom burzy na pripojenie V. V našom prípade uvažujeme o pripojení k burze HTX a preto ju zvolíme. Ďalej vám bude ponúknuté vybrať si pár, v ktorom chcete, aby bot obchodoval, vyberieme a klikneme na ďalej. Otvorí sa okno aktivácie bota. Skopírujte IP adresu z posledného bodu. Bude sa vám hodiť neskôr. Teraz budete musieť pripojiť svoj burzový účet k botovi. Postupujte podľa nasledujúcich krokov. Prihláste sa do svojho účtu. Prihláste sa do svojho účtu na oficiálnej stránke htx.com. Uistite sa, že váš účet na burze HTX je doplnený o sumu potrebnú na prácu bota. Doplaťte zostatok, ak je nedostatočný, minimálna suma doplnenia je uvedená vo vašom botovi. Dôležité. Pred vytvorením kľúčov nastavte dvojfaktorovú autentifikáciu vo svojom účte, najeďte kurzorom myši na svoj avatar v pravom hornom rohu a vyberte API Management. Kliknite na Vytvoriť API kľúče. Ďalej vám bude ponúknuté vybrať jeden z dvoch spôsobov vytvorenia kľúčov. Najjednoduchší je prvý. Vyberieme ten, ktorý vám vyhovuje a klikneme na Potvrdiť. Vymyslite názov pre kľúče, napríklad U-Trading. Nastavte oprávnenie pre API kľúč v sekcii Nastavenie oprávnení, Permission Settings, Obchodovanie Trade. Vložte požadovanú IP adresu, ktorú ste skopírovali predtým. Potom je potrebné pridať obchodný pár. Kliknite na Pridať pri stĺpci Obchodné páry. Vyberte coin, napríklad BTC, a kliknite na Pridať napravo. Nakoniec kliknite na Potvrdiť. Ďalej kliknite na Vytvoriť AMAC API. Na váš e-mail alebo telefón bude odoslaný overovací kód. Zadajte ho a kliknite na Potvrdiť. Uvidíte správu, že kľúče boli úspešne vytvorené, Access Key a Secret Key. Oba kľúče budete potrebovať pre integráciu. Skopírujte a uložte kľúče, Access Key a Secret Key. Upozornenie. Tajný kľúč, Secret Key, burza zobrazí iba raz, preto je dôležité ho uložiť. API Key vždy nájdete nižšie v sekcii Moje API kľúče, My API Key. Dôležité, nikdy nezdieľajte kľúče s inými osobami, pretože poskytujú plný prístup k vášmu účtu. Nekladajte kľúče do verejných repozitárov ani na otvorené webové stránky. Ak ste stratili kľúče alebo máte podozrenie, že boli kompromitované, hneď ich vymažte a vytvorte nové. Vráťte sa na stránku U-Trading a vložte uložené kľúče do príslušných polí. Access Key, do pola API Key, Secret Key, do pola Secret Key. Potom kliknite na tlačidlo Integrovať. Hotovo. Váš bot bol úspešne aktivovaný. Uvidíte push notifikáciu o tom. V sekcii Dashboard sa teraz zobrazuje, ku ktorej burze je váš obchodný bot momentálne pripojený. V tomto návode sme vám ukázali, ako pripojiť váš bot na platforme U-Trading k burze HTX. Ak máte ďalšie otázky, vždy sa môžete obrátiť na našu zákaznícku podporu. Veľa šťastia a dobrý zisk.